dlhodobým stretávaním sa na stavskom dome sme teda zistili jeden veľký nedostatok, že máme tu kozy, ktoré označujeme tak súhrne, že kozy. Také veľmi neosobné a nás to mrzí, lebo to sú živé tvory, oni normálne konzumujú trávu, viete, žijú, vyjadrujú zvukmi, čo si myslia, ako sa cítia. A niekde tam vznikla v mojej hlave teda myšlienka ich nejak označiť menami, aby sme vedeli, že ktorá koza má aké meno. Takže počas celého augusta prebiehalo hlasovanie. Nemôžeme povedať, že bolo úplne objektívne, lebo nemohli sme zabezpečiť, aby niekto nehlasoval aj viackrát. Ale teda viac menej sú tie výsledky odrážajúce to teda, čo sa malo udiať. Takže tento tu mladý capko mohol mať aj iné dve mená, že Miky a Majko, ale nevyšlo to a bude sa volať Lojzik, hej? Koľko klikov si tam dal ty? Koľko klikov je od teba? Meno získalo 71% hlasov. Z 5 hlasov si tu na troch. Slečná, z toho okolností mama capka. Toto je mama capka? Áno. V tuhom boji zvíťazilo nakoniec meno Eva, lebo veľmi výrazne sa tlačilo meno koza rohatá, ale napokon teda je to koza Eva, ktorá získala 45% hlasov. Na posledná je koza Roza, tá, čo nemá rohy, a tá zvíťazila 62% podielom hlasov. Takže toto sú krstné listy Lojzika, Evy a Rózy. No a teraz to je kto? Koza potvrdzuje prijatie krstu s vedením krstného listu. Primáš meno? Lojži, chceš byť so mnou? Celé. Áno, áno. Aj Lojzik, ale celé. Až do dna. Pohár horkosti až do dna. Ako sa o to meno trhá. Aj bambínko mu chutí. Čo, sír nie? Len to bude môcť zobereš, vieš. Z empirickej skúsenosti vieme, že žehľa šomáky. Dobre. Koza, chceš byť Róza? Je to také váhavé trochu. To nevyšlo. Tak také meno, vieš. S takým menom žiť. Na celý život. To ťa ovplyvní. Ale táto má také razantnejšie hryzny. No je to Róza. Má to hlavne väčšiu sánku. Ale Eva, jak pozerá? Väčšiu papulu. No, nezadrhni sa. No poď. Daj šancu ešte. Bambínko ju dusí. Ale inak ako by som Rózu videl, fakt, na display. Taká blondina. Stanka, ešte jednu sa musíš keď pritúliť a spoločná fotka. Ona sa otrebe v tom. Bližšie nejde. Čo sa bojíš vlastnej kozy? Pusu. A Eva tam chudinka stojí. Hľadí. Ona bola vždy taká jednoduchšia. Som vypasovala, čo? Eva, chceš byť žena? Chceš byť prvá žena, Raja? Rúča žena? Nie. Rosa, poď sem. Evo, poď. Poď, srdiečko. Na to papelu. V rajskej záhrade, no. Poď. No, o týždeň tam budeš, moja. Rajskej záhrade. Váši. A pritúlme sa, ľudská. Ty máš pekné oko. Dobre, jednoduchšie. Dobre, takže ak teraz pôjdete už niekedy v budúcnosti za kozami, tak nehovorte, že idem za kozami, ale že idem za Lojzikom, za Rozou alebo za Evou, hej? Aby to bolo také osobnejšie. Lojzo, ale nehovor, že si nesfalšoval to hlasovanie, lebo ty si chcel, aby zostal v tej šťavici, keď to nebudeš. Ja som to nemanipuloval, skôr tí brigádni si boli takí, že niečo tu po mne musí ostať, tak oni to nechaj si. To si ostal po tebe zapko. Dobre, slávnostné zhromaždenie, môžete sa ponúknuť tam čokoládovým keksíkom, prípadne kapustným listom a môžete ponúknuť aj kozy, oni si určite ešte dajú. A je tam špecialitka, že arašidové chrumky. Neviem, či ste už videli jesť kozy arašidové chrumky. Niekto by to nečakal, že si to vychutí, ale...
Koza zožere Poď daj aj roze tuto. Poď tu máš. Rozika. No Evo, ideme na krúžku. Tak to není jablčko, čo? Ja by som chcela svojej krstnej koze popriať všetko dobré do ďalšieho života, veľa kapusty a nejakého toho dobrého cápa. Nuž, ja pre moju kozu Evu želám, aby bola naozaj prvou kozou tohto raja, tejto skautskej záhrady. A Capko príde. Capko Adam dúfam. Môjmu kozlíkovi Lezikovi prajem veľa šťastných rokov v tejto záhrade. Skvelú pašu, zelenú trávičku, aby mal čo furt papať. Aby bol proste taký šťastný Capko, no. Šťastný Capko Lezik.